Pomôcky, ktoré potrebujeme na kontrolu správnosti zavedenia sondy, jednou z možností, a to vpravením vzduchu do sondy a následne kontrolou posluchom, sú žanetová striekačka, fonendoskop, buničitá vata, emitná miska a jednorázové gumené rukavice. Pomôcky, ktoré potrebujeme na aplikáciu stravy cez nazogastrickú sondu, sú dávka potravy, žanetová striekačka, štvorce buničitej vaty, emitná miska, jednorázové gumené rukavice, pás leukoplastu a pohár s vodou v množstve 50 ml. Pri krmení pacienta cez nazogastrickú sondu je dôležitá príprava pacienta, ktorá zahŕňa oboznámenie pacienta o samotnom výkone, upozorniť ho na situáciu, že je výkon nebolestivý, môže ale vyvolať pocit plnosti pri rýchlom podávaní. Zabezpečíme pacientovi súkromie napríklad využitím zástery. Pomáhame pacientovi zaujať vhodnú polohu, a to je poloha v polosede až v sede, foglerovou polohou. Zhodnotíme umiestnenie sondy pomocou testu vzduchom. Do žanetovej striekačky nasávame 20 ml vzduchu a následne vpravujeme do nazogastrickej sondy s tým, že počas vpravovania vzduchu počúvame pomocou fonendoskopu na konci mečovitého výbežku. Vzduch. Správnosť zavedenia nazogastrickej sondy nám potvrdí počuteľnosť bublania. Po kontrole správnosti zavedenia nazogastrickej sondy pristupujeme ďalej k pravovaniu stravy do nazogastrickej sondy. Po kontrole správnosti pristupujeme k aplikácii stravy. Stravu aplikujeme primeranej teploty pomocou žanetovej striekačky. Stravu aplikujeme pomaly nad úrovňou žalúdka ako prevencia flatulencie krčov, vracania a nauzeji. Zabránime vpraveniu vzduchu do žalúdka ako prevencia nepríjemnej distenzie brucha. Stravu aplikujeme pomaly nad úrovňou žalúdka ako prevencia flatulencie krčov, zvracania a nauzeji. Počas aplikácie stravy do sondy sledujeme prejavy pacienta, komunikujeme s pacientom. Po vpravení stravy do sondy, sondu vždy preplachujeme čistou vodou, aby sme zabránili zrazeniu stravy v sonde. Stačí nám množstvo 50 ml. Po vpravení poslednej dávky stravy uzatvárame sondu a priliepame k odevu pacienta, aby sme predišli vytiahnutiu nazogastrickej sondy. Po výkone upozorníme pacienta, aby nemenil polohu aspoň za dobu 30 minút, uložíme pomôcky, monitorujeme subjektívne pocity pacienta a výkon zaznamenáme do dokumentácie.